Kúpeľné mesto Piešťany vám nemusím predstavovať. Sme nedaleko Piešťan, iba čo by ste kameňom dohodili. Poďte sa so mnou pozrieť na jedno pekné, novovybudované športové centrum. Nech sa páči, vstúpte. Vchádzame do multifunkčnej haly, ktorá má výmeru 1266 m štvorcových. Hala má dve tenisové ihriská so špeciálne upraveným povrchom a špičkovým osvetlením. V tejto hale okrem tenisu je možné hrať aj ďalšie kolektívne hry. Sálový futbal, stolný tenis, badminton, nohebal, floorbal. Samozrejme, že sú tu dámske a pánske šatne, kompletne vybavené sociálkou a sprchami. Pre kondíciu a formovanie postavy je v športovom centre cvičebňa pre pilates, zumbu a špičkovo vybavená posilovňa. Tenis si môžete zahrať aj na troch vonkajších tenisových kurtoch. Športové centrum je možné využívať na individuálne športovanie, tréningy, ale aj súťaže. Máte tu možnosť dodržiavať aj pitný režim. Pre občerstvenie a posedenie s priateľmi je tu kaviareň s peknou letnou terasou. Ahoj. Sadaj, herec. Ďakujem. Ako sa máš? Dá sa to vydržať. Kávičkujem. Kávičku. Ty sa pochvál. Tak, pomaličky. Máš tam si aj kávu.
Športové centrum so špičkovou technológiou sa nachádza na pozemku o výmere 5203 m štvorcových. Som Jaromír Skukálek z kancelárie Remax Developer. Ďalšie informácie o športovom centre, ako aj o možnosti kúpy, môžete získať telefonicky alebo mailom. Kontakty vidíte na obrazovke. Hráme!